Dajte. Animované biblické príbehy Dajte. Starej zmluvy. No poďme, hýbte sa. Elizeus, Boží muž. Zaber. Dobre. Výborne. Stoj. Poď už domov. Niečo zješ. Nemôžem, otec. Musím dokončiť severné pole. Si usilovný, Elizeus. Ale máš aj prečo. Jedného dňa to všetko bude tvoje. Eliáš, čo také som urobil, že sem ku mne prichádza prorok? Už ním dlho nebudem. Prorokom sa staneš ty. Boh prehovoril. Budem vzatý hore do neba. Do neba? Kedy? Neviem. Čo skoro? Poď. Máme ešte veľa práce. Nás, nasledovníkov Boha Izraela, je už málo. Musíš ich povzbudzovať. Musíš ich učiť vnímať Božiu moc a silu jeho ducha. Takto začali všetky problémy Izraela. Neustále som napomínal kráľov Izraela, ale stále dávajú prednosť bezduchým modlám pred živým Bohom. Možno tebe sa podarí zmeniť ich postoj. Zachovaj si vieru, syn môj. Ver v Božie slovo. Ak ti povie, pohni týmto vrchom, tak ním pohni. Sú však aj ďalší, a je ich veľa, ktorí stále veria v Boha Izraela. A tých musíš nájsť. Pane, pre vieru týchto ľudí a pre tvojho služobníka Elizea, opäť nám ukáž svoju silu a moc. Nikdy nedokážem to, čo ty. Ale dokážeš, Elizeus. Dávaj si pozor na jedno. Nikdy si neprisvojuj uznanie či odmenu za Boží skutok. On je tvorcom zázrakov a ty si len jeho nástroj. Čo mám urobiť predtým, ako budem od teba vzatý? Eliáš, prosím, požehnaj ma. Daj mi dvojnásobok sily tvojho ducha. Nežiadaš jednoduchú vec, ale ak sa staneš svedkom môjho odchodu do neba, Boh splní tvoju žiadosť. Ja ho vidím. Vidím ohnivý voz.
Čo spraví? Niekto pochybuje o tom, že toto je Boží prorok. Sláva Bohu na výsosti. Máš poslednú možnosť. Splať svoj dlh! Čo odo mňa chceš? Pozri sa! Nič tu nemám. Ani len trochu jedla pre mojich dvoch synov. Som sama, môj manžel je mŕtvý. Nemám ti čo dať, celkom nič. Je mi to ľúto, ale v tom sa mýliš. Čo to robíte? Prestaňte! Odteraz tvoji chlapci patria mne a budú pre mňa pracovať dovtedy, kým dlh nebude splatený. Aj keby to malo trvať 100 rokov. Počkaj! Dal som ti už dosť času. Nie, nie. Daj mi 2 týždne. Viem, kto mi pomôže. Dva týždne. Tu je tvoje jedlo a nápoje, pane. Čo som ti vravel? Izraelské dievčatá sú najlepšie služobníčky. Ak mi budeš dobre slúžiť, počase ťa pošlem domov. Ďakujem, pane. A dám ti aj nejaké peniaze. Toto je život. A tvrdíš, vraj nie si rada, že si ženou bojovníka. Nemám rada vojnu, Náman. No to ani ja. Ale dá sa na nej zarobiť. A teraz si dám horúci kúpeľ. Náman? Malomocenstvo. Myslel som si, že proroci cestujú na úrovni. Zvykneš si. Prečo si si zo všetkých uchádzačov vybral za svojho sluhu mňa, ak sa smiem spýtať? No, ja... Vlastne mi to je jasné. Nepochybne som lepší ako ostatní. Asi si potreboval niekoho, kto je chápavý a bystrý. To je pravda, Gehazi. Máš veľký talent. Ale tiež sa ešte veľa musíš naučiť. Gedeon. Dobrý deň. Dobrý. Sme na ceste do Jericha. Toto je môj sluha Gehazi a ja... Ty si muž Boží. Prosím, prenocujte u nás. Bude bezmesačná noc. Nie je príjemné cestovať po tme. Radi. Zatiaľ sa nám na ceste darí. Čo povieš? Áno, ohromne. Je to dobrý muž. Veľmi láskavý. Keby nás Boh požehnal deťmi, prijala by som si, aby boli ako on. Elizeus! Elizeus! Vďaka Bohu, že si prišiel. Voda v meste je otrávená. Každá kvapka. Vidíš, všetko živé pomaly hynie. Nepotrvá dlho a pomrieme aj my.
Majster, tu je soľ, po ktorú si ma poslal. Tak to hovorí Boh. Ja som uzdravil túto vodu. Už viac nebude prinášať smrť. To je zázrak. Ďakujeme ti, Elizeus. Zachránil si nám život. Ďakujeme. Povedz si cenu. Koľko chceš, aby sme ti za zázrak zaplatili? Nie. Nechcem nič od vás. Boh ťa žehnaj. Prečo si od nich nič nechcel? Tie peniaze si zaslúžime. Nič sme predsa neurobili. Urobil to Boh. Nesmieme si prisvojiť slávu či odmenu za skutky, ktoré sú Božím dielom. Zapamätaj si to, Geházy. Ja potrebujem tvoju pomoc, pane. Nerada ťa obťažujem, Elizeus. Viem, že nemáš peniaze. Môže to pokojne zopakovať. Povedz mi, čo máš doma? Máš niečo hodnotné? Kvapku oleja. Akurát, čo z neho upečiem jeden chlieb. Choď, požičaj si prázdne nádoby od susedov, koľko len môžeš. Potom vezmi svoju kvapku oleja a porozlievaj ho do nich. Sľubujem ti, v mene Boha, budeš ho mať toľko, že naplníš všetky nádoby. Ak to hovoríš ty, Elizeus, bude to tak. Som unavený. Prečo sme sa na noc nezastavili v hostinci? Pretože za nocľah by sme museli platiť. Aha, toto nebude stáť veľa. Pekné. Pekné. Nazvali sme ju proroková izba. Kedykoľvek pôjdeš okolo, môžeš tu prenocovať. Je tvoja. Ako by sme sa vám mohli odvďačiť? Ak to bude v mojej moci, splním vám to. Sľubujem. Nepotrebujeme nič. Máme všetko, čo sme si kedy prijali. Okrem... Akože je Boh nad nami, budete mať syna. Ale to je nemožné. Budeš mať syna. Rýchlo, ďalší. Je to zázrak. Budeme môcť platiť dlh? Oleja je toľko, že môžeme začať nový život. Boh nám pomohol. Chlapci, nikdy nezabudnete, ako nás Boh zachránil. Malý Micháš. Náman, pane, priniesol som ti niečo na pitie. Náman, musíš sa napiť. Zomieram. Či to nevidíš? A teraz už zmizni! Pani, smiem hovoriť? Áno. Škoda, že nie sme v Izraeli. Pán by mohol byť vyliečený. V Izraeli žije prorok. Muž Boží. Micheáš, poponáhľaj sa. Vidíš ho? Tam je ocko. Áno, prosím ťa, odnes mu košík s jedlom. Dobre. Počkaj. Nes ho opatrne. Pamätáš sa? Minule chlieb skončil v potoku. Dáš dobrý pozor? Áno. Thank you.
Micháš! Moja hlava. Micháš! Synček, čo sa stalo? Povedz, čo ti je! Joana, čo sa stalo? Je mŕtvy, Elizeus. Môj synček je mŕtvy. Bež dopredu, Geházy. Nikde sa nezastavuj. Keď nájdeš chlapca, dotkni sa mojou palicou jeho tváre. Pokorne pros Boha o pomoc. Prosím, pane, daj mi moc konať zázraky. Veď si to zaslúžim. Urobil som všetko, čo si kázal. Chlapec sa neprebral. Nie. Nie. Prosím, pane. Jeho rodičia sú takí pokorní, takí láskaví. V tvojom mene som im slúbil požehnanie a ty si im dal syna. Pane, vypočuj moju modlitbu. Viem, že máš tú moc. Oživ ho. Vráť ho späť rodičom. Som. Syn môj! Synček. Majster, vonku čaká veliteľ celej sýrskej armády. Povedz mu, aby sa ponoril do rieky Jordán. 7 krát. Bude uzdravený. Majster, rieka Jordán je predsa samé blato. Choď k rieke Jordán, 7 krát sa do nej ponor a budeš uzdravený. Nie, to si chce zo mňa robiť blázna, lebo čo? Očakával som, že vyjde von, prejaví mi úctu a predvedie veľkolepý zázrak. Nie. Káže mi umyť sa v odpornej rieke plnej špiny a blata. Milšia mi bude smrť ako takéto nehorázne poníženie. Náman, pane, smiem hovoriť. Len ak musíš. Ak by ti Elizeus bol prikázal urobiť niečo veľkolepé, čokoľvek, bol by si to urobil. Ale prikázal ti urobiť čosi jednoduché. Jednoduchú vec ľahko spravíš. Tak prečo ju neurobiť? Ho! Pane, prosím, ešte raz. Pane! Toto všetko je tvoje.
Nemôžem to prijať. Musíš. Je to skromný prejav vďačnosti mužovi, ktorý mi vrátil zdravie a zachránil život. Som ti vďačný. Ale za Božie zázraky sa možno odvďačiť len vierou. Teraz už viem, že je len jeden Boh. Tvoj Boh. Pane! Dúfam, že všetko je v poriadku. V najlepšom. Môj majster prosí o prepáčenie, ale zmenil názor ohľadom odmeny. A koľko ti mám dať? Gehazi, kde si bol? Ó, Gehazi. Ako často som ti prizvukoval, aby si bol pokorný? Ja som iba... Pýtal si odmenu za skutok, ktorý vykonal Boh. Za to ťa postihne Námanovo malomocenstvo. Navždy. Nie, nie! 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 V slovenskom znení účinkovali Ján Galovič, Dušan Kaprálik, Jozef Šimonovič, Ondrej Kaprálik, Eduard Bindas, Lucia Hurajová, Matej Landl, Martin Kaprálik, Hanna Gajdošová, Dominika Žiaranová, Helena Geregová, Peter Kolárik, Roman Matisko, Marek Majeský,
Noel Gondáš, Marek Suchytra, Gabika Šimková, Patrícia Papírniková, Zuzana Vlasáková, Jana Šimová. Spolupracovali Bronislav Šoš, Dušan Bielik, Rudolf Naď, Filip Šoš, Zoro Laurinc a Eva Galandová. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Nádej.